To bol taký príbeh, že dostala sa k nám z druhej záchrannej stanice, prišla s tým, že sme ju mali vypustiť, že taký bol plán, my sme sa už pripravovali a hlavne teda psychicky som sa pripravovala na to, že ako to zvládnem ju krmiť s fľaškou mliekom, ešte v takom bola stave. Aha. A nezvyknem si na ňu. A som sa bála toho, že ako si udržím ten odstup od nej, samozrejme. No ale nakoniec vlastne sme zistili, že ona už bola veľmi zvyknutá na ľudí, na psov, nebala sa. Šanca, a vlastne bolo by veľký problém. A v podstate, keby sme ju vypustili niekde náhodne do lesa, tak buď by ju zrazilo auto, pes, alebo niečo by sa jej stalo. Čiže tá zostala a už je v podstate 7 rokov u nás. No mali sme myšiaka napríklad, ktorý sa vracal do záchrannej stanice tak, že sa dobíjal do voliery, lebo tam videl potravu. Ale to bol tiež znova taký špecifický prípad, že toho mal niekto doma ako mláďa a zostalo zvyknuté na ľudí. Čo je pre nás vždy také fascinujúce, že ako sa to tým ľuďom vlastne podarí, lebo nám sa to nikdy ako nepodarí s tými dravcami, aby zostali také krotké, tak nevieme, čo tí ľudia s nimi robia, s tými zvieratami, lebo nie je to normálne, aby zostali krotké. Počúvate podcast ochrany dravcov na Slovensku Vtáčia akadémia. Sme v podcaste Vtáčia akadémia a pred nami je druhá časť rozhovoru s Adrianou Hološkovou zo záchrannej stanice pre zvieratá v Brezovej pod Bradlom. Adriana, ty si prišla na nahrávanie so špeciálnou škatulou, kde máš malé, asi 3-týždňové mlynárky dlhochvosté, čo je veselý druh spevavca. Lenže, ty si ich nakrmila, ale oni počas nášho rozprávania stále pištia a dožadujú sa pozornosti. Tak mám starosť, či im náhodou neublížujem, keď ich náhradnú matku od nich odputávam. Ako to je? No, mnohé tieto spevavce majú takú, a iné vtáky majú takú potrebu stále hlásiť, že sú tam a že sa pripomínať rodičom, hlavne v čase, kedy už opustia hniezdo, tak sa musia rodičom hlásiť, že tu som, nakrm ma ešte, kým sa naučím lietať. Ľudia to možno poznajú práve od myšiarok ušatých, ktoré pískajú celú noc. Hulákajú, jasne. Toto je presne taký podobný prípad. Že... Dobre, a tieto malé mlynárky, keď ty sa o ne teda, dajme tomu týždeň, 2 staráš, oni ťa vnímajú ako svojho rodiča? Alebo im je akože jedno, že kto im dáva nejaké jedlo? Ideálny stav je ten, aby ma nevnímali ako rodiča. Áno, to ja viem, ale teraz, lebo predstava je, dajme tomu, že 2 týždne budú s tebou a to znamená, že ale ja teraz nemyslím to tak, že si na teba tak zvyknú, alebo že si vytvoria nejaké puto k tebe, ale oni neriešia, že máš vyzerať inak, že má vyzerať inak ten, čo im dáva nejaké jedlo? Hlad je hlad. Asi im je to úplne jedno. Okay. Asi veľmi špekulujem. Kto im podá, hlavne, že dostanú niečo. A keď sme sa teda rozprávali o tom všetkom, čo by ľudia mali, tak je to také, že to povedomie už je lepšie, sa to mení rokmi, napríklad spred 10 rokov, alebo je to stále také, že čo sa týka týchto vecí, sme stále nie veľmi šikovní? Je to určite lepšie a veľa práce v tomto spravili práve neštátne záchranné stanice, ktoré chodia či do základných škôl, do materských škôl, majú exkurzie, prednášky. Takže týmto sa to povedomie zvyšuje. Ale hovorím, stále sú ľudia, ktorí nevedia, že záchranné stanice existujú, ale myslím, že minimálne na úrovni tých policajtov alebo 112, keby už niekto zavolal aj na 112, tak tam minimálne vedia už dať tú informáciu, že kam sa ďalej treba obrátiť. Čiže myslím, že v tomto už je to oveľa lepšie, ako to bolo v minulosti. Ak by som sa s tebou nerozprával, tak by som mal v hlave mestskú políciu. Asi, napríklad. Ľudia sú zvyknutí, keď napríklad psov alebo mačky riešia na tú mestskú políciu, ale oni takisto musia potom kontaktovať štátnu ochranu prírody. No, ale v ten moment by to bolo riešenie. Jasné. Ale nie je problém nájsť si štátnu ochranu prírody na internete, kontakty, zranené zvieratá, je to jednoduché. Ako dlho sa u vás pacienti zdržia? Opäť to nechcem paušalizovať, ale kto sa zdrží najmenej a kto sa zdrží najdlhšie? Lebo dobre, bavíme sa o tom teda, že mláďatá nejakých malých vtákov, ale ak je to nejaké zviera, ktoré malo nejaké zranenie, tak vy ho nejakým spôsobom ošetríte alebo v spolupráci s veterinárnou klinikou a potom je u vás alebo je u nich? Väčšinou u nás. No. Ale je to teda tak, že najkratšie niekedy máme zvieratá len že zo pár hodín. To sú napríklad tie, ktoré narazia do skla a stačí im len nejaký fakt ako pár hodín. Trošku si oddychnúť. V podstate. Áno. Alebo také z tých lepidlových pascí, keď sa nám podarí očistiť tie zvieratá napríklad, tak sa snažíme čo najrýchlejšie ich vypustiť. Super. Čiže to sú také najkratšie prípady a potom samozrejme to už ide do mesiacov.
keď sa bavíme napríklad o zlomeninách krídel, ktoré museli byť operované. A potom následná rehabilitácia, takže to sa môže pretiahnuť na veľmi dlhé obdobie. Ale je to výnimočné. A keď u vás je zo 2-3 mesiace nejaký dravec alebo väčší vták, tak on potom s návratom nemá problém? Ak to bol dospelý jedinec, tak vôbec nie. A ak to je mláďa? Málo kedy býva kombinácia, že zranené mláďa zároveň ako mláďa. Aha, čiže tie sa nezdržujú tak dlho a tam sa snažíme vždy skracovať čo najviac sa dá tú dobu rehabilitácie. Čiže každé zviera, ktoré sa uzdraví alebo už nepotrebuje vašu pomoc, chcete z pochopiteľných príčin vypustiť opäť do voľnej prírody? Čo najrýchlejšie sa vždy dá. Jasné. Ak vtáky sú u vás, to už sme možno aj povedali, tie najčastejšie zranenia teda sú nejaký náraz do nejakej sklenenej plochy alebo nejaké poranené krídlo alebo takéto situácie. Možno niečo s nohou. Zrazené autom, to býva veľmi tak časté. Nebývajú to skôr už také fatálne situácie? To auto? Samozrejme, väčšina áno, to vidíme, keď ideme autom, ale tí, čo majú teda trochu viac šťastia a prežijú to, tak vedia sa aj uzdraviť. Ale je to, väčšinou sa rozhodne priamo pri tom úraze, či áno alebo nie. Je nejaká šanca, že po vyliečení akéhokoľvek zvieraťa ešte potom sledujete jeho osud? Po vypustení do voľnej prírody, či to už asi sa nedá? Dá sa to. No, jediná vec, ktorá by sa dala, vták s vysielačkou. Presne tak. No. A v podstate aj s ochranou dravcov na Slovensku takto spolupracujeme. Tak. Aj teraz v podstate v tejto dobe, v týchto dňoch sledujeme takto s vysielačkou orla kráľovského. To bol taký prípad, že nie že by sme si neboli istí, že či sa to zranenie spravilo, ale mali sme nejaké obavy s tým, že on bol otrávený a mal aj zlomené krídlo, takže bolo to taká komplikovanejšia situácia a chceli sme mať istotu, že ho budeme môcť sledovať ešte potom ďalej po vypustení. Sledujeme ho, že ako sa zatiaľ áno. Dokonale. Zatiaľ dobre, prvý týždeň sa nevzdialil od záchrannej stanice, bol sa pozrieť na Bradlo k mohyle a potom tak chodil okolo Brezovej, tak to sa nám už úplne chvíľku nepozdávalo, ale potom sa preletel Karpaty a už je tam, kde má byť. A to bolo z dôvodu, že sa zdržiaval, že aj tomuto dravcovi vy pripravíte nejaké jedlo, teda tak ako tým veveričkám, o ktorých sme hovorili, že teda aby ten návrat bol pre nich úspešnejší alebo taký pohodlnejší, tak tiež ste mu niečo pripravovali? Teda bolo to mláďa minuloročné, ale k nám, keď sa dostalo, už bolo osamostatnené, čiže vedelo samo loviť. Veľmi zriedka sa to stáva, že by dospelé jedince sa vrátili alebo že by do stanice, že by si niečo zobrali, ale sú také prípady, keď vieme, že sa ten jedinec zdržuje na nejakom mieste, tak sa môžu vlastne dať nejaká potrava, aby sa mu trošku pomohlo, ale to je veľmi výnimočné, že by dospelé jedince. Ale sú to len tie, ktoré majú tú vysielačku samozrejme, lebo tie bez vysielačky už potom väčšinou vôbec nevieme, kde sa nachádzajú. A nestane sa, že vás príde pozdraviť nejaký zachránený ješko, alebo veverička, alebo zajac sa len tak zastaví, že čaute, ako sa máte? Veveričky niektoré určite zostali bývať v lese okolo záchrannej stanice, lebo mali sme práve takú jednu veľmi tmavú až čiernu a sme viac menej si istí, že to je tá ona. Naša, takže občas sa ukáže, tak okolo záchranná stanica je vlastne hneď pri lese, čiže tam to majú fajn. No mali sme myšiaka napríklad, ktorý sa vracal do záchrannej stanice tak, že sa dobíjal do voliery, lebo tam videl potravu, ale to bol tiež znova taký špecifický prípad, že toho mal niekto doma ako mláďa a zostalo zvyknuté na ľudí. Čo je pre nás vždy také fascinujúce, že ako sa to tým ľuďom vlastne podarí, lebo nám sa to nikdy ako nepodarí s tými dravcami, aby zostali také krotké, tak nevieme, čo tí ľudia s nimi robia, s tými zvieratami, lebo nie je to normálne, aby zostali krotké. Ale vieme zase, že už sa k nám dostali mnohé také ješkovia a iné zvieratá, ktoré boli veľmi zvyknuté na ľudí, na mačky, na psov a podobne a my sme ich potom mali ako nejak zdivočiť naspäť. Takže keď sa človek veľmi snaží, tak aj ješka si vie skrotiť, ale stačí relatívne málo na to, aby sa to nestalo. A tak teda my k tomu pristupujeme samozrejme. Ako skrotím ješka? No, že ho budete mať v obývačke medzi psami, budete ho púšťať behať po podlahe od malička, hladkať pri filme večer na kolenách. Aha, čiže asi ho hladkám po bruchu, lebo by som sa dopichal. Napríklad. Aha. Aj s takými sme sa už stretli. Že to bol takéto domáce zviera?
Chudák ježko. No je to potom problém, pretože keď ten ježko už je dospelý, tak oni sú veľmi teritoriálne zvieratá a v istom momente prestane sa im to páčiť, táto náklonnosť ľuďom a je to zviera, ktoré prejde za noc kilometre, potrebuje byť proste vonku, potrebuje mať možnosť chodiť, hrabať, loviť to, čo potrebuje. Áno, žiť slobodne. Takže... Koľko sa dožíva ježko? 5-6 možno? Môže byť. Ak nám chcete čokoľvek napísať, tak sa ozvite na dravce@dravce.sk. Ešte keď sme pri tej veveričke teda, ktorá je vaša obľúbená, ktorá akože tam niekde pri záchrannej stanici je úplná hlúposť dať veveričke vysielačku? Existujú vysielačky na také maličké zvieratá, ale je to trošku také invazívnejšie ako pri tých vtákoch. Jasné. Keď na tie vtáky je to také odskúšané, že to ako v pohode zvládajú, pri tých menších zvieratách je to náročnejšie. A myslím, že ani na Slovensku sa tomu nikto nevenuje, že by dával vysielačky celkovo menším zvieratám. Asi je to hlúposť, lebo dať niekomu vysielačku len kvôli tomu, aby sme zistili, že je to stále ona je úplne... Dobre, napadla ma blbosť a už sme to aj zavrhli. Akým vtákom už ste pomáhali? Respektíve, je nejaký druh vtáka, ktorému ste ešte nepomáhali? Určite, Aha, určite áno, tak na Slovensku máme, tak sa vyskytuje 400 druhov vtákov, čiže určite by sa našli nejaké, ktoré sme ešte nemali. Ale mali sme všeličo možné, aj minulý rok bol taký zaujímavý práve v tomto, že sme mali mláďatá dudkov, mali sme sokoly červenonohé, teraz vták roka, tých orlov kráľovských sme mali 2, sokolov sťahovavých, rároha sme mali. Takže všelijaké zaujímavé zvieratá sa k nám dostali. Orliaka morského, tiež otráveného karbofuránom, to bol vlastne prvý prípad, čo sa podaril vyliečiť. Tiež mal potom vysielačku. Takže aj takéto vzácnejšie druhy sa k nám dostanú, ale nie je to samozrejme bežné. Väčšinou sú to tie poštolky, myšiarky. Štandardné. Teraz už asi nie, ale keď ste na tej vašej záchrannej stanici začínali, mali ste nejakého odborníka na telefón? Mali, bez toho by sme sa asi ani nepustili do toho. Čiže odborníka na vtáky, na dravce, na dajme tomu malé cicavce, čiže ich bolo viac asi. Áno, v podstate ľudia, ktorí už v tom čase pracovali v záchranných staniciach, takisto rôzni ľudia, ktorí sa špecializujú povedzme veterinárne na nejaké druhy. Komunikujem aj s ľuďmi z celej Európy cez facebookovú skupinu na ježkov. Aha, máme špeciálnu facebookovú skupinu na ježkov? Na rehabilitáciu ježkov. Dokonale. V Británii sú odborníci posadnutí ježkami, čiže tam sú len záchranné stanice len pre ježkov. V Británii sú posadnutí všetkým. Hej. A ako máš nejaký problém s ježkom, tak to vrhneš na ten Facebook a prídu ti zodpovedné odpovede? Napríklad. Čiže to sú ako odborníci, nie sú to len fanúšikovia. To sú iba, práve tá skupina je uzavretá a tam sú len ľudia, ktorí reálne pracujú v záchranných staniciach a vedia, že tam sa riešia dávkovania liekov a podobne. Máš problém s ježkom, máš ho ako vyriešiť. Áno. Je aj facebooková uzavretá skupina na veveričky? To neviem, ale keď by sme mali nejaký problém s veveričkami, tak zase tam máme dobrý kontakt do Českej republiky, do záchrannej stanice, ktorá dlho už funguje a je len pre veveričky, takže tam sú zase ľudia, ktorí sa venujú len veveričkám. V Česku je záchranná stanica len na veveričky? Áno, takže... A je stále plná? Stále tam majú nejaké veveričky, majú aj nejaké trvalé handicapované veveričky, takže stále sa tam nejaké vyskytujú. To je neuveriteľné. Takže... Toto by som ako nepovedal, že až tak, dáme tomu na vtáky, si to viem predstaviť, ale len na veveričky, to je... Áno, to sú takí manželia, čo sa... Fanatici a veľkí fanúšikovia, jasne. A tam to tak funguje, že v Českej republiky sa aj niekoľko 100 kilometrov prevážajú tie veveričky, mláďatá hlavne k ním, lebo všetci vedia, že... Ľuďom to za to stojí, že tam idú. Áno. Tak, to je veľký klobúk dole. Prvé zachránené zviera vo vašej záchrannej stanici. V Brezovej to funguje ako dlho? Od roku 2016. Pred 8 rokmi, ktoré bolo prvé zviera? To bolo určite niekedy na jar. Začali sme 1.1. Ale ťažko sa to určuje, pretože ešte predtým, než sme mali záchrannú stanicu, tak sa k nám dostávali zvieratá, ktoré potrebovali pomoc tak vlastne do toho medzičasu, kým sme ich my potom posunuli ďalej, lebo ľudia tak na Brezovej alebo z okolia vedeli, že my sa budeme vedieť nejako postarať o tie zvieratá. Perfektné. Čiže toho bolo veľa ešte aj predtým, ale práve sme to potom posúvali hlavne do záchrannej stanice v Malackách.
Takže z prvé, čo len tak si predstavím tie fotky, čo sme dávali v tom prvom roku, tak také tradičné ješkovia. Tesne predtým, než sme, myslím, že to bolo leto sme zachraňovali vajíčka užoviek z hnojiska, ktoré sme potom presťahovali do nášho kompostu a potom tam sme ich nechali vyliahnuť a asi 200 malých užoviek sme potom vypúšťali. To bola radosť. No to bolo super. A ten niekto vedel, že sú to vajíčka užoviek? Áno, to náš známy vlastne vedel, že niekde na poli je tam v hnojisku, že sú tam vajíčka, išli to vlastne družstevníci rozmetávať po poli a že by to veko zničili, tak sme to tam boli povyberať a dopadlo to super. Brezová pod Bradlom je hrdá na to, že má doma záchrannú stanicu? Dúfam. Nie je veľa miest, ktoré majú takúto pobočku, tak dúfam, že áno. 1. mája sme mali vypúšťanie pre verejnosť. Prišlo veľa ľudí. Takže... Čo to znamená vypúšťanie pre verejnosť? Mali sme poštolky, 4 samčekov, takto už pripravených na vypustenie. To boli všetko dospelé jedince, takže sme ich nevypúšťali z voliery, ale spravili sme vlastne takú akciu pre verejnosť. A prišli rodiny s deťmi a deti sa tešili. Presne tak. A maminy, ocinovia tiež. Ochrana dravcov na Slovensku je občianske združenie, ktoré sa venuje výskumu a ochrane dravcov a sov žijúcich vo voľnej prírode na Slovensku. To len aby ste vedeli. Stalo sa vám, že ste nevedeli nielen nejakému vtákovi alebo akémukoľvek zvieraťu pomôcť? Určite áno. Ono je to veľmi ťažké, možno vedia ľudia, ktorí majú psa alebo mačku, že ťažko niekedy vlastne nejak pochopiť alebo zistiť, čo mu vlastne je. My to máme ešte komplikovanejšie o to, že nám niekedy pristane pred stanicou krabica, kde je niečo. Aha, a nemáme žiadnu históriu k tomu. Jasné. Takže potom je pre nás veľmi ťažké akoby zistiť, že čo sa tomu stalo, k tomu prispôsobiť nejak starostlivosť alebo liečbu alebo čokoľvek. A čo je teda akoby najkomplikovanejšie, keď sú nejaké že zlomeniny, zranenia, pohryzenia, pokosenia alebo niečo podobné, tak tam vidíme, že čo a čo máme robiť. Áno. Horšie je to samozrejme s chorobami nejakými, keď tie zvieratá majú ľudia majú milión chorób, zvieratá takisto majú milión chorób. A ty nevidíš donútra. Tie nevidíme a samozrejme aj z finančných dôvodov nemôžeme robiť povedzme rozbory krvi alebo nejaké náročnejšie vyšetrenie úplne každému zvieraťu. Takže tam to veľakrát býva také, že sa spraví ten základný nejaký rozbor, nejaké základné veci. Na druhú stranu, ak sú zvieratá veľmi choré, na nejaké vnútorné choroby akéhokoľvek typu, tak sa k nám väčšinou nedostanú. Že takéto zvieratá to tak vo všeobecnosti funguje, že keď to zviera už veľmi choré, tak zostane niekde schované, zalezené a podobne. Áno. Takže sa k nám nedostanú. Takže väčšinou sú to také vyslovene, že úrazy a tam ideme na vyšetrenie na veterinárnu kliniku, spravia sa rentgeny, spravia sa vyšetrenia a vieme čo a podľa toho sa nastaví tá liečba. Čiže už vieme, že prosím vás, keď nájdete zranené zviera, tak sa najprv zamyslíte, aby sme vedeli, že či vôbec potrebuje pomoc a ak áno, šup na internet, štátna ochrana prírody, kde sú telefónne čísla a tak ďalej, záchranné stanice. To je jednoduché. A keď už náhodou sa nájde niekto, kto v nejakej škatuli niečo donesie pred dvere záchrannej stanice, tak tam aspoň napíšte, kde sme ho našli alebo niečo také. Čokoľvek, napríklad, kedy sa to stalo. Čo si človek myslí, že sa stalo? Aspoň to, veľakrát by nám aspoň takáto informácia. To tam aspoň naškrapte rukou, aby... Väčšinou dostaneme tú históriu od tých ľudí, lebo naozaj tí ľudia, ktorí už sa k nám dostanú a dovezú to zviera, tak majú veľký záujem o to, aby sa tak nám to porozprávajú, čo všetko o tom vedia, ale niekedy je to naozaj taký rebus. Máte nejakého rekordéra, že niekto k vám chodí pomerne pravidelne so zranenými zvieratami pre Boha? To je šialené. Máme, čo som spomínala, že niektorí ľudia už chodia s tými krabicami v kufri auta. Jasné. Tak takí sa k nám vracajú opakovane so zvieratami. Ale to je akoby dobré. Že? S tou veterinárnou klinikou je to tak, že vy sa teda na to pozriete, lebo vy asi viete, čo to zviera potrebuje, ale nie ste proste chirurgickí odborníci, alebo neviem. Či naopak, dravec alebo vták má zranené krídlo, zlomené, tak ty vieš, čo máš ošetriť, ako to máš obviazať napríklad? Všetko, čo sa nemusí akoby operovať, tak vieme nejak provizorne spraviť aj my. Čiže Jasné. Keď sú nejaké zlomené krídla alebo zlomeniny čohokoľvek, tak my už vieme, ako to máme napríklad zafixovať, aby sa to nezhoršil ten stav. Keď sú napríklad často mávame ješkov, ktorí majú napríklad pohryzenie od psa,
tak to vieme ošetriť, keď už tam majú povedzme mušacie larvy alebo vajíčka, tak to vieme takéto veci robiť, ale napríklad tým, že nie sme veterinári, tak akúkoľvek liečbu, akéhokoľvek typu, dávkovanie alebo určiť, aký typ antibiotík alebo čohokoľvek dostanú tie zvieratá, tak to všetko musí vlastne veterinár zhodnotiť a nadávkovať. Čiže tieto veci akoby nerobíme nejak samovolne a potom samozrejme operácie, odbery krvi, infúzky a takéto veci robia na klinike. Stalo sa vám, že ste si nejaké zviera nechali? No vlastne z akéhokoľvek dôvodu. To sa stalo? No je všeobecne známe, že máme v záchrannej stanici srnku, Bambi. Aha, Bambi, no tak, ako inak by sa mohla volať. Tak to bude asi taký príklad toho zvieraťa, ale to bol taký príbeh, že dostala sa k nám z druhej záchrannej stanice, prišla s tým, že sme ju mali vypustiť, že taký bol plán, my sme sa už pripravovali a hlavne teda psychicky som sa pripravovala na to, že ako to zvládnem ju krmiť s fľaškou mliekom, ešte v takom bola stave. Aha. A nezvyknem si na ňu a som sa bála toho, že ako si udržím ten odstup od nej samozrejme. No ale nakoniec vlastne sme zistili, že ona už bola veľmi zvyknutá na ľudí, na psov, nebala sa šanca, a vlastne bolo by veľký problém. A v podstate, keby sme ju vypustili niekde náhodne do lesa, tak buď by ju zrazilo auto, pes, alebo niečo by sa jej stalo. Čiže tá zostala a už je v podstate 7 rokov u nás. A tá už bude navždy? A už zostane navždy. My to tak hovoríme, že máme potvrdené, že vie preskočiť plot, keby chcela. Takže keď by chcela, tak by od nás odišla. Nikto ju nedrží. Nikto ju nedrží. Áno. Napríklad sa nám stalo už pred viacerými rokmi, že nám niekto nabúral do plota a vtedy ušla, lebo ten plot bol proste zničený. A za 3 dní bola doma. Uvidela človeka, bežala za ním, takže tam sme už si potom potvrdili, že nemá význam to akoby siliť a takže tá je taký maskot záchrannej stanice odvtedy. Má význam zachraňovať zvieratá? Určite áno. Myslím, že ľudia si uvedomujú, že ako veľmi máme na svedomí úhyny všetkých možných živočíchov. Nechcem hovoriť to, že kvôli tomu by sme ich mali teda zachraňovať, ale na druhú stranu asi máme voči nim nejaký dlh. A keď máme možnosť aspoň niekomu pomôcť vrátiť sa do prírody, tak je to určite dobré. My vidíme v záchrannej stanici aj taký ten osvetový rozmer toho. Nemôžeme po ľuďoch na jednu stranu chcieť, aby si nezhadzovali hniezda belorytok z okien, keď im na druhú stranu povieme, že netreba nič zachraňovať. Áno, jasné. A popri našej činnosti samozrejme riešime tie príčiny. My na základe tých jednotlivých zvierat, ktoré sa k nám dostaneme, ukazujeme, stačí si nalepiť na okno. Áno, jasné. Alebo stačí spomaliť. Alebo stačí nedávať lepidlové pasce. Nedávajte otravy, lebo to končí takto, lebo otravíte úplne iné druhy, než ktoré ste chceli. Takže na základe tých príbehov jednotlivých tých zvierat upozorňujeme na širší problém, ktorý má reálne na svedomí milióny tých živočíchov. A potom ten druhý príklad je, alebo druhý rozmer je to, že sa k nám naozaj dostávajú zvieratá, ktoré každý jedinec záleží na ňom. Typu tie rárohy, sokoly červenonohé, orly kráľovské, tak tam každý ten jeden jedinec, čo sa podarí zachrániť, má význam. Lenže keby my sme vlastne sa špecializovali len na tie, tak by sme vlastne ani nevedeli moc s tými zvieratami manipulovať čokoľvek. Vlastne kolega z Malaciek to veľakrát spomína, že aj na tých holuboch sa my vlastne učíme. Keď už nič iné, tak aj veterinári, keď operujú, musia sa to niekde naučiť. Jasne. Nemôžu celý život nerobiť nič a čakať na toho jedného ráro a potom ho operovať. Takže aj takýto rozmer to má. Aj prvá, aj druhá časť pre mňa bola fantastická. Veľmi pekne ti ďakujem. Adriana Halošková zo záchrannej stanice v Brezovej pod Bradlom a čo najviac zvierat zachránte. Ďakujem za počúvanie. Počúvali ste ďalšiu časť podcastu Vtáčia akadémia, podcastu ochrany dravcov na Slovensku. Ak nám chcete čokoľvek napísať, tak sa ozvite na dravce@dravce.sk.